Chao. Prvá zastávka? Ihrisko. To je to ihrisko, kde sa naposledy Steluška pri odchode tam v aute pogrckala. Dôvodom bola tam tá hojdalka, taká tá kruhová, že? Na túto radšej teraz. Ako sa máš? Ideme si kúpiť nanúku, jahodový, Jahodový nanúk? Bože môj, ona v týchto leginkách, to sú najlepšie leginy na svete, z Pepka. Už to majú aj flak zase. Ale to sú najlepšie leginy, ona v tých leginkách a v tých sandálkach vyzerá ako babetko. Kde si to? V pavučine. A kto ťa tam dal? Pavúk. Tak budeš jeho obed. Bude ťa mať na obed. Musíš sa odtiaľ dostať? Musíš si zachrániť holú kožu. No, pokús sa. Do stredu musíš vliesť sem. Tak? Tak. Steli, rýchlo, zachrán sa, kým ťa zožerie na obed. Aj s olivami. Aj s ďalšími muškami. Joj, dokázala si to? Zástavka pri fontáne už je pustená. Trošku sa osviežuje Steli. A teraz nás čaká mesačný nákup. Kedysi sa hovorilo, že všetky cesty vedú do Ríma a teraz všetky cesty vedú do Lidla. Dnes je vážne, že enormné teplo a to je dobrá správa, pretože konečne prichádza tá akože naozaj poriadna jar, teplá a za ňou hneď krásne teplé leto. Ja sa už neviem dočkať. Akurát teraz, keď sme boli pri tej fontáne, tak som hovorila, že by som sa hneď hodila do nejakej vody. Hneď. Ihrisko číslo 2, ešte pred Lidlom. Pripraviť sa, nezabiť sa, pozor, štart! A čo si nešla? Náš táto po nás prišiel s autom. Čau. Neznášam tie prerezy tam, pretože odtiaľ ide strašne veľa svetla a potom ťa není vôbec vidno. Nie, ty musíš ísť túto, takto. Ahoj. Ahoj. A tam je zase tam je svetlo, takže takto musíš zostať. Ahoj. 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 A tam je zase tam svetlo. Takto. A tam som zase ja. No, všade ťa obťažuje niečo. Ako sa máme? No, dobre. Dobre. Bez covidu, zdravý ako rybka. Už tam bola iba jedna čiarka? Už tam bola iba jedna čiarka. A hlavne Pejku, otázka, že ako sa cítiš? Skvelo. Skvelo. Unaveno len. No, som sa zvykol, som si chodiť spávať o 11. A teraz na nočnej včera asi mi už o 9. blikali oči. Joj. A to ešte celú noc som takto bol. Takže si si kúpil? Aj keď to asi prd pomôže, ale pre ten pocit musím zutekať. Zutekaj, lebo utečiť autobus. Pa, pa. Čau. Čin, čin. Páva mi šokina do frasa. Náš obľúbený jahodový nanúk obalený v čokoláde. Dobrý je? Mm-hmm. Steluška si ho dneska vypýtal, že prosím, dajme si nanúk. Sofia mi zblázla čokoládu. Dneska je taký prvý, že skoro letný deň. Úplne brutálne teplo je. Môžeš. Dobrý. Dobrý. Čo ste to tu prichystali? Na návštevu. Návštevu. Ideme sa tuto hrať. Tam máme pracovný zošit a úlohy z písania. Trénujeme písaničko. Tu máme omalovánky. A tu máme novinku, ktorú sme dneska našli v Lidli. Volá sa to Slovensko ako maľované. Je to knižka, ktorú si môžete kúpiť, myslím, že za 3 eurá. A nájdete tam všelijaké... Počkaj, nájdete tam všelijaké zaujímavosti o Slovensku. A za každých 20 eur nákupu dostanete balíček s nálepkami. Napríklad Janošikové diery už máme nalepené.
A ešte aj toto. Á, aj pána. My sme dneska dostali 4 balíčky, lebo sme robili ten veľký mesačný nákup. Také najdôležitejšie veci, aby tu boli. Takže sme dostali za 80 eur 4 balíčky. Je to pravda. Dvojnásobná. No a tu máme napríklad už nalepenú aj modránsku keramiku. Tak sa teraz ideme o tom učiť a budeme si asi celé leto o tom čítať. Čo na to hovoríš? Pekne. Pekne? Trošku dlhšiu nožičku. Tam si mu nejakú krátku nožičku urobila. Pekne ho napíš, tak ako sa má písať. Tak. Lebo to prvé A to je nejaké opité. Že? Toto. Toto sa trošku opilo. A tanclie teraz. Teraz sme prešli už na písmenko D. Tieto nám trošku tancujú niektoré, ale to nevadí. Bol hrom. Bol hrom, keď sme boli na našej trampolíne a teraz začalo pršať. A z toho si vyťahla dážnik. Ja som sa bola teraz pozrieť u paniem v izbe, lebo tam ešte mám zasadené nejaké kvietky. Konkrétne sa volá, že gazánia. A takto krásne to vyšlo von, ale asi to idem porozsadzovať, aby mali viacej miesta. Zase mám na sebe inak toto tričko, lebo strašne som si ho obľúbila, je mi hrozne pohodlné. Je z Pepka, stalo asi 5 eur, ale je hrozne, hrozne pohodlné a veľmi pekná farba. Takúto fialovú málo kedy vydám v obchodoch, takže som si ho zobrala a teraz to je ako moja druhá koža. No a chcela som vám povedať, že prebačte, ak vás stále obťažujem s týmito mojimi rastlinkami, ale teraz tým žijem. A veľmi sa z toho teším, keď niečo vyjde, aj keď ešte tam není ten kvet, ale už len to, že proste to semienko vyšlo, tak je to taký dobrý pre mňa signál a motivácia v tom pokračovať. No a ja sa idem dať do pyžama a idem spať asi so Stelinkou, lebo som pomerne dosť unavená. A zajtra ráno zrejme tu bude zvoniť pán kuriér, donesie darček. Takže musím byť fit a ready, aj keď ako sa poznám, ako poznám ich, tak určite bude zvoniť ráno o 7:30. Trhne ma zo spánku a ja vyletím rovno z kože. Takže idem radšej spať skoro dnes. A aký to je darček, to sa dozviete až v sobotu, lebo v sobotu budeme oslavovať Marekové narodeniny.